keďže Šimon nemá 18 rokov, tak je tu s ním aj zákonný zástupca, ktorým je... Zuzka. Zuzka je tvoja. Maminka. Maminka, áno. OK, takže Šimon. Pochádza slovo robot, ktoré sa ujalo v celom svete. Pôvodne z nemeckej vedecko-fantastickej literatúry, áno alebo nie? Nie. Nie. Je správna odpoveď. Pochádza? Z českej. Je to tak, áno. Karel Čapek. Môže sa v klasickom šachu kráľ v rámci jedného ťahu posunúť výnimočne o 2 políčka do strany počas ťahu zvaného rošáda? Áno alebo nie? Áno. Súhlasím, v šachu sa vyzná. Áno, je správna odpoveď. Považuje sa umelý jazyk Esperanto za najrozšírenejší materinský jazyk na svete podľa počtu ľudí, ktorí ním hovoria od narodenia? Áno alebo nie? Nie. Nie je tretia správna odpoveď. Majú žraloky v tele kosti? Áno alebo nie? Nemajú. Nie. Nie je správna odpoveď, áno. Ide súťažiť mamina? Je Island členským štátom Európskej únie? Nie. Nie. Nie je správna odpoveď. To ako vieš. Island je síce členom Schengenu, ale aj Európskeho hospodárskeho priestoru, ale členom Európskej únie zatiaľ nie. Má zdravý dospelý človek podľa anatómie v ústach viac zubov ako dospelý pes? Áno alebo nie? Nie. Nie. Nie je správna odpoveď, presne tak. Je svetelný rok štandardnou jednotkou času? Áno alebo nie? Nie je správna odpoveď, presne tak. Je to jednotka vzdialenosti. Nachádza sa najväčší korálový útes, Veľká korálová bariéra, v Karibiku? Áno alebo nie? Nie. Nie. Nie je správna odpoveď, áno, Austrália. Je bronz historicky najznámejšou zliatinou medi a zinku? Áno alebo nie? Áno je odpoveď nesprávna. Nesprávna, lebo bronz je zliatená medi a cínu. Nie a zinku, ale 8 správnych odpovedí. Perfektní ste. Víťazmi vedomostnej súťaže v Nových Zámkoch sú Šimon a Zuzanka. Kto si prevezme výhru? Šimon. Blahoželám. Šimonko, teda maminka, na čo budú použité peniaze? Na motokári. Na čo? Na motokári.